Už by som ju mal zobudiť. Dobré ráno, Jack. Ty si pripravila raňajky. Ty si aký zlatý. Tvoje jablka obľúbené. Dneska ráno som ich bol kúpiť, takže sú čerstvé. Ja som povedal, že ty si úžasný. Sú veľmi dobré. Máš pravdu. To je super. Také dobré raňajky som nikdy nemal. Fakt, tie jablka boli super. Lucy a Jack. Môžem sa ti niečo spýtať? Jasné. Nechcela by si dieťa? Prečo sa ma to pýtaš ráno? Prečo sa ma to nemôžeš opýtať niekedy po obede? Len sa pýtam. Chceš? Na túto otázku ti ja neviem odpovedať. Som unavená a je ráno. Po obede, dobre? No dobre. Dobre, tak ja idem do práce. Ahoj. Čau. Ahoj, Jack. Ako sa ti dneska darilo v práci? Vieš, dobre, máme novú kolegyňu. Fakt? Super. Chcela by si ma to dieťa? Ešte som ti chcela niečo povedať. Volal mi šéf a pripomenul mi, že dneska je ten ples. Čo to je dneska? Prečo si mi to nepripomenul? Prepáč, ja som zabudol. Bože, ja sa musím prezlieť, som unavená namalovať. Bože môj. Bože môj. Prepáč. Bože. No. Tak, dobre, idem sa pripraviť. Bože, to je hrozné. Prečo sa mi hlava? Au. Si v poriadku? Hej, trošku som si toho vypila. Hej. Vieš čo, idem spať, dobrý? A ja idem, dobrú. Pripraviť raňajky. Koľko je hodín? Ježiš, 6. Už zrezumiť. Vrtkadielko, kto je na svete najkrajší? Počkaj, moje brucho? Bože, moje brucho je také veľké. Bože, ja som asi sa prežrala včera. Ako môže byť takáto napuchnuté? Bože! Počkajte. Keď som si dala iba koláč. Počkajte. Včera sme si vypili. O môj Bože. To snad není možné. Jack! Áno, už som tu. Dobré ráno. Jack, ja som tehotná. Čo? Čože?